čo to bude? Až to bude? Pani Vierky. Košíky pani Vierky, lokšíky pani Vierky, takže sa vám tešíme. Od mojej svokry. Môžeš nám povedať recept? Stručne, krátko. Tlačené zemiaky, polohrubá múka, trochu mery, vajíčko, osoliť, môže sa tvariť, všetko zamixí sa a môže sa valkať a chystať piesť. A papať. Už len dobrú chuť. Tak sa veľmi tešíme. To sú tie vaše práce, však najkrajšie. Tu má aj Filip Fritz 5. ročníka. Áno, vidíš, takže šikovný, už piatačík. Aj 6. Aj vy ste niečo vytvorili, Miška? Ja neviem. Tak to budú mať starí rodičia radosť, také krásne, všelijaké príspevky. Veronika, ty si tiež určite niečo vytvorila však? No, stačí otvoriť. Stačí otvoriť, ja sama Veronika, čo? Dobre, ale tak to má byť. Veronika, a to boli tvoje vlastné zážitky so starými rodičmi, alebo si si aj niečo vymýšľala? Moje. Tvoje vlastné. Tak sa tešíme na to čítanie. Až do tej zhruba 5. bude naplnená tvorivými dielňami, kde vlastne môžete robiť všetko, čo vás bude baviť, čo vás baviť nebude, robiť nemusíte. Na dverách máte napísané v podstate aj obrázky, máte znázornené, že čo sa kde bude robiť. Tu sa budú vyrábať rúže z listov, to si všimol dolu takú krásnu ikebanu pri zborovni, tak to sú vlastne rúže vyrábané touto technikou, no a budete si to môcť vyskúšať a naučiť sa aj vy. Vedľa v ďalšej triede máte jednak výrobu šarkanov, potom budete vyrábať také aranžmány jesenné, také listy z gázy a výsledkom bude krásny, farebný jesenný strom. Takže ja vám prajem príjemnú zábavu a do tej 5. voľný pohyb, tvorbu, nech vás kopne múza, aby ste vytvorili čo najkrajšie umelecké dielka a do toho sa nakrmili, napojili a tešili sa z pekného jesenného popoludnia. Príjemnú zábavu vám prajem.
sa celkom teším. Viem, čo si mám obliecť. Bude to v jedálni a môžu prísť aj naši spolužiaci. Uvítam aj o náš hlaj. Preto sa musím dobre pripraviť. Musím jeho aj porodu zaujať. Chcem byť krajšia a zaujímavejšia ako Nina. Ale ako zistím, čo si chce obliecť? Mám super nápad.